Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Tak toto je fakt vrchol. Neuveriteľné, čo rozoberá Remišová. Ministerka, ktorá hlasovala za šikanovanie občanov políciou, ide hovoriť o policajnom štáte. Tomu sa snáď ani nedá inak povedať, že poslankyňa Národnej rady Slovenskej republiky Veronika Remišová, za ľudí Lomka bývalé Oľano nemá Boha pri sebe, keď o súčasnej vláde hovorí, že vedie Slovensko na cestu policajného štátu. Remišová svojim voličom ponúka tri formy, akými podľa nej štvrtá vláda Roberta Fica robí zo Slovenska policajný štát. Škoda, že jej toto všetko neprekážalo, keď vláda, ktorej bola podpredsedníčkou, robila ďaleko horšie veci. Sloboda prejavu a zhromažďovania Vláda hrubým spôsobom obmedzuje slobodu prejavu a zhromažďovania, zavádza cenzúru v médiách a de facto likviduje verejnoprávnu televíziu, myslí si Remišová, ktorá evidentne pozabudla na umelo udržiavaný núdzový stav. Práve jeho súčasťou je obmedzovanie slobody zhromažďovania. Pani Remišová tiež asi nesedela vo vláde, ktorá zo dňa na deň a úplne svojvoľne povypínala niekoľko webov. Ale súčasná vláda zavádza cenzúru. Špehovanie politických oponentov Zároveň predkladá koalícia zákon, ktorý má umožniť Gašparovej síz odpočúvať občanov aj bez súhlasu sudcu a pod zámienkou zvýšenia bezpečnosti navrhujú aj oficiálne štátne špehovanie politických oponentov, sopti Remišová. Tá istá Remišová, ktorá sa veľmi rada oháňa napríklad aj nezákone získanými nahrávkami spoľovníckej chaty. Tie vznikli na chate, kde sa údajne mala deliť korisť, no páni vyšetrovatelia sa dozvedeli všeličo o opozičných politikoch a ich advokátoch. Ak už toto nebolo špehovanie politických oponentov. Nefunkčná kontrola verejných financií. A aby sa ľudia o šafárení koalície nemohli nič dozvedieť, poslanci za slovenskú národnú stranu predložili hanebný návrh na spoplatnenie prístupu k informáciám a to so zjavným cieľom čo najviac znefunkčniť kontrolu narábania s verejnými peniazmi, stiažuje si Remišová, o ktorej čudnom prerozdeľovaní Eurofondov sme sa dozvedeli. Až keď sa k skutočným informáciám dostali tí, na ktorých tri a pol roka chrlila síru namiesto toho, aby riešila skutočné problémy. Dôveryhodnosť ministerstiev. Navyše sa ministerstvo vnútra v rámci zákona o kritickej infraštruktúre rozhodlo do legislatívneho procesu prepašovať definíciu limitovanej informácie, ktorou chcú prakticky limitovať právo ľudí kontrolovať verejnú moc. Je absurdné, že zmenu zdôvodňujú okrem iného obavou, aby nebola ohrozená dôveryhodnosť úradov, čo v praxi znamená, že keď sme v minulosti prostredníctvom infozákona napríklad zistili, že minister Taraba vyplatil svojej úradníčke za mesiac práce 8 tisíc eur. Po novom sa ministerstva budú môcť odvolať na ohrozenie dôveryhodnosti ministerstva a informáciu neposkytnúť, uvádza posledný argument Remišová. Celkom zaujímavý, keďže Miri počas jej pôsobenia nakupovalo notebooky od firiem, ktorým tak s najväčšou pravdepodobnosťou vracala dlh z predvolebnej kampane z roku 2020, keďže vtedy ešte strana Andreja Kisku mala veľké ambície a myslela si, že sa zväzie na umelo nafúknutej popularite oca zakladateľa. Výsledkom sklamaný Kiska to však vzdal a Remišovej ostali dlhy, ktoré bolo treba splatiť. Veroničkin záver Politikom Smeru, Hlasu a Slovenskej národnej strany nestačí, že robia Slovensku medzinárodnú hambu popieraním fyzikálnych zákonov, bezbrehým papalášizmom a legitimizáciou extrémistov a konšpirátorov. Rozhodli sa ísť cestou porušovania ústavných práv občanov a zavádzania praktík policajného štátu, čo je priamým útokom na demokratické zriadenie a ohrozenie základných základov štátu, uzatvára Remišová. Celkom zaujímavý záver od tej, ktorá na úrade vlády sedela vedľa Igora Matoviča, Oľano, ktorý neváhal proti občanom na nepriedušnosť hraníc okresov povolať armádu či vedľa Romana Mikúca, Oľano, kvôli ktorého policajnému prezidentovi sa v Národnej rade Slovenskej republike menil zákon tak, aby nemusel prejsť výberovým konaním.